Najhoršia zostava kamier, najhoršia výdrž baterky, najhoršie reproduktory a rýchlosť nabíjania, no zabalená v tenkom tele. Nové AirPody, po rokoch vylepšené vočky, šialené pro modely s ešte šialenejšími farbami a nesmierne lukratívne základné modely. Ja som Chalky a ty sleduješ recap septembrového Apple eventu. Na úvod by som začal novými AirPods Pro 3. generácie. Na prvý pohľad vyzerajú veľmi podobne ako tie dvojky. Avšak sľubujú až 2-krát lepšie aktívne potlačenie hluku oproti predchodcom a až 4-krát lepšie oproti prvej generácii. Pribudli aj nové senzory na meranie teplu, čom až taký veľký zmysel nevidím, ale tak I guess cool nová featureka. Trošku pozmenili tvar gumičiek a pridali viac veľkostí, čiže teraz by mohli sadnúť viacerým užívateľom a taktiež zvýšili ich odolnosť na IP57. Apple sa síce pochválil, že nové AirPody vydržia až 8 hodín mimo krabičky oproti 6 u predošlej generácie. Čo vám však nepovedal, že výdrž krabičky z pôvodných 30 hodín u druhej generácie poklesla len na 24, čo je za mňa brutálny downgrade. Lebo ak mám byť úprimný, nepoznám nikoho, kto by vydržal 8 hodín so sluchátkami v ušiach bez toho, aby si ich aspoň na 5 minút nedal dole alebo do krabičky. Ale s konštantne vybitou krabičkou, z toho sa stretol už asi každý. A poslednou cool featurekou, ktorú Apple predstavil, bola Live Translation. Nie sú prví, čo s týmto na trh prišli, to nám je samozrejme jasné. Dobrou správou však je, že táto featureka bude dostupná aj pre dvojkové pročka alebo štvorkové AirPody s noise cancellingom. Maxky to z nejakého dôvodu nedostanú? Po rokoch Apple predĺžil výdrž baterky u vočiek 11, pridali lepší sleep tracking a detekciu vysokého krvného tlaku. Tu by som však bral trošku s rezervou, pretože oni ho tak trošku vedia len odhadnúť, nie úplne merať. Ale za mňa cool featureka, keďže prichádza aj na staršie vočky a vočky Ultra. Hovoriac o tých, Ultra 3 už budú ponovom podporovať aj 5G a Emergency cez satelit. A ešte tiež trošku dlhšie vydržia. Inak žiadna veľká zmena. Najzaujímavejšie mi však prišli SE 3. Tie konečne dostali Always on Display a väčšinu funkcií, ktoré nájdeme na tých 11-kových. Samozrejme, kvôli nižšej cene tu je aj pár kompromisov v podobe horšej baterky, hrubšieho rámčeka a pár chýbajúcich senzorov. Tými boli EKG a merač kyslíku v krvi. A vzhľadom na absenciu týchto senzorov nebudú schopné ani detekovať ten vysoký krvný tlak. Ale vzhľadom na príjemnú cenu na Appleácké pomery si myslím, že sú to jediné vočky, ktoré reálne dávajú zmysel, ak nie ste nejaký športovec alebo nejaký outdoorový nadšenec. Hlavnou hviezdou eventu a možno aj dôvod, prečo si klikol práve na toto video, boli nové iPhony. A že tento rok Apple toho riadne navaril. Už základné 17 stojí niekoľko poriadnych vylepšení, ktoré z nich konečne robia bezkonkurenčný telefón pre drtivú väčšinu užívateľov. Konečne dostali 120 Hz displej, s čím prichádza aj funkcia Always On. Znateľným vylepšením si prešla aj výdrž batérie, ktorá by z pôvodných 22 hodín u 16 mala vydržať až 30 hodín prehrávania videa. Však najlepšou vítanou novinkou je za mňa nový kamerový systém. Odteraz na zadnej strane majú obidva foťáky, čiže klasický aj širokouhlý 48 megapixelov, ale tá pravá mágia nastáva na strane prednej. Apple predstavil novú Center Stage kameru, ktorá na rozdiel od klasických 4:3 bude používať nový senzor v pomere 1:1. V praxi to teda znamená, že už nemusíte otáčať telefónom pre fotenie horizontálnych selfiečiek a dorazí do všetkých nových modelov. Keď Apple na evente túto kameru ospevoval, prišla mi to ako totálna absurdita, ale keď som sa nad tým hlbšie zamyslel, tak toto leto som pomerne dosť s kamarátmi cestoval a došlo mi, že sme chceli urobiť selfiečko a otočili telefón, tak v rohoch dochádzalo k skresleniu a zároveň sa to zrovna 3-krát komfortne nefotilo. A presne tento problém by sa už u novej selfie kamery nemal objavovať, čo je rozhodne super. Ako vždy, s novým modelom samozrejme prichádza aj nový čip, v tomto prípade A19, ktorý Apple udáva, že by mal byť 40% silnejší ako ten, ktorý nájdeme v iPhonech 15. Áno, nie 16. A každého určite poteší aj 256 GB ako štandardná veľkosť. Apple na evente potom predstavil aj nový prírastok do rodiny iPhoneov. To iPhone R. Áno, len R. Žiadne 17R, proste len R. Čom sa má o ten najtenší iPhone, ktorý Apple kedy vyrobil, a to s hrúbkou len 5,6 mm.
Bohužiaľ, na to, aby sa im to podarilo, museli spraviť niekoľko kompromisov. Keďže do tohto ostrovčeka museli napchať čreva celého telefónu, iPhone Air tak má len jednu zadnú kameru, A19 Pro čip má o jedno grafické jadro menej a osobne si myslím, že bude musieť byť aj trošičku potaktovaný kvôli teplotám, ktorých sa bojí Apple sám a kvôli tomu má aj pomalšie nabíjanie. Telefón nepodporuje 5G mm Wave a nezvýšilo miesto ani na spodný reproduktor, že s najväčšou pravdepodobnosťou tam bude len ten horný. Mnoho ľudí sa tiež obávalo, že sa náhodou nezopakuje incident ohybných iPhoneov. Našťastie, toto sa Apple podarilo vyriešiť pomocou titánového rámu a reálne sa našli ľudia, ktorí to už aj otestovali. Paráda. Ďalšou obavou je však výdrž batérie. Na jednu stranu Apple je strašne sebavedomý a tvrdí, že telefón vydrží celý deň až 27 hodín prehrávania videa, čo je rovnako veľa ako mala 16 Pročka. Na druhú stranu popri telefóne predstavuje najtenšiu powerbanku špeciálne pre tento model. Dačo na tom asi len bude. Čiže odpoveď na túto otázku sa dočkáme len časom. Jedinej veci, ktoré sa ja fakt obávam u tohto telefónu, je práve to prehrievanie. Apple tam napchal extrémne výkonný A19 Pro čip, ktorý u vyššieho modelu Pro reálne musí chladiť vzdušnou komorou. Tu mi chcete povedať, že sa neprehreje v takomto mini ostrovčeku? Tu odhadujem jeden z dvoch scenárov. iPhone Air sa bude brutálne prehrievať, alebo ho Apple potaktuje až tak moc, že sa nakoniec bude rovnať tomu klasickému. Kto vie. A posledným produktom, ktorý Apple predstavil, bol iPhone 17 Pro a Pro Max. Po 2 rokoch počúvania, ako je titánium budúcnosť telefónov, Apple spravil krok späť, alebo lepšie povedané krok vpred a vrátil sa k hliníku. Dôvod? Tepelná vodivosť a hmotnosť. Ale netreba sa obávať. Sklenená časť sa posunula dole, čiže podpora bezdrôtového nabíjania je stále prítomná. Vo vnútri sa potom skrýva krásny neosekaný A19 Pro čip, chladený vzdušnou komorou, ktorá by mala udržať telefón pekne studený aj pri tej najväčšej záťaži. Podobne ako u 17, aj u Pročiek sú všetky senzory odteraz 48 megapixelové, vrátane telefota, ktoré je teraz 8-násobné so zachovaním optickej kvality. iPhony 17 Pro sú zároveň prvými smartfónmi vôbec podporujúci nahrávanie v ProRes RAW a Genlockom. Pokiaľ vám to nič nevraví, netreba zúfať, sú to naozaj super pro featurky, ktoré skoro nikto nevyužije. Na druhú stranu, Apple to predáva ako telefón pre profíkov, čiže featurky pre profíkov sú vždycky vítané. A skoro som zabudol. Oni spravili len 3 farby, tentokrát není dostupný v čiernej. Ak by som mal celý line-up nových iPhoneov nejak zhrnúť, tak iPhone 17 neskutočne dobrý a v podstate najlepšia voľba za tú cenu. 17 Pro a Pro Max sú cool iPhony, predvádzajúce kam to vlastne Apple dokáže s telefónom dotiahnuť. Na druhú stranu pre 90% užívateľov je tam rozdiel v jednej extra telefoto kamere a lepšom procesore, ak na tom plánujete hrať nejaké tie hry. A úprimne, zatiaľ v podstate neviem, čo si mám o R-ku myslieť. Vzhľadom na to, že stojí viac a ponúka menej ako 17, by som sa mu osobne oblúkom vyhol. Ale zase myslím si, že nakoniec si svoju cieľovku predsa len nájde. Podobne ako keď Samsung predstavil svoje Z Flip modely, na papieri vyzerali ako totálna blbosť v porovnaní s S-kami, a tak som ich u nás na škole videl viac ako plus alebo ultra modelov. Čiže predpokladám, že to proste bude len dizajnový gimmick, ktorý si budú kúpovať ľudia, ktorí o telefónoch nič nevedia, chcú tam mať jablčko a niečo, čo vyzerá proste pekne. Tak, recap by sme mali za sebou. Ja ti ďakujem za tvoj čas. Ak sa ti videjko páčilo, nezabudni ho podporiť lajkom či odberom kanála, prípadne môžeš zanechať aj koment s tvojím názorom na celý tento event. Ja ti ešte raz ďakujem a vidíme sa u ďalšieho videa.